Prepáčte mi, doma už plný, nie je tu ani jedného voľného miesta. Dovidenia. Dovidenia. Klop, klop. Dobrý večer, milí ľudia. Nemáte voľné lôžko na odpočinutie? To mám už plný, ale viem o jednej maštalke na konci mesta. Poďte sa tam pozrieť. Ďakujem. Mária, dnes večer porodíš syna, dáš mu meno Ježiš. Bude to vykupiteľ sveta. Sláva Bohu na výsostiach a do dobrého srdca a vôle. Ja som vám hovoril, že tá hviezda sa zjavila niekde týmto smerom. Gašpar, veď už sme tu.